V roku 2007 vyšiel Spider-Man 3, hra, na ktorú mali všetci vysoké očakávania, hlavne kvôli úspechu Spider-Man 2. Spider-Man 3 bohužiaľ zlyhala, čo bolo dosť nečakané pre Activision. Tak Activision zobrali svoju licenčnú zmluvu od Vicarious Visions, dali ju štúdiu Shaba Games, zavreli ich do klietky a povedali: "Máte 7 mesiacov na to vytvoriť Spider-Man hru, veľa šťastia. Čaute." A tak vznikol Spider-Man Web of Shadows. Spider-Man Web of Shadows má u mňa špeciálne miesto v srdci, pretože je to úplne prvá hra, ktorú som hral na PlayStation 3. Môj otec pracoval v Írsku a sem tam sa vrátil na týždeň, ale ak sa nemýlim, tak na Vianoce 2008 prišiel permanentne domov na Slovensko. A ako každý skvelý otec chcel svojmu dieťaťu spraviť radosť na Vianoce, tak som pod stromček dostal vtedy drahú 600-eurovú PlayStation 3, a k nej aj Spider-Man Web of Shadows. Ja ako 10-ročný som bol dostriekaný, hlavne kvôli tomu obalu. Akože ten pekný font, ten samotný čistý jednoduchý cover, vzadu symbiot Spider-Man a zničený New York. A ešte najviac cool vec, čo už bohužiaľ v dnešnej dobe fyzické kopie nemajú, bol ten art vznútra. Prisám, to keď som videl, tak to bol pík môjho detstva. Ale predtým, než pojeme do hry, tak pozor, podarilo sa mi získať úplne prvého sponzora. We're making it out of Levice with this one. Sponzorom tohto videa je aukro.sk. Som si istý, že väčšine z vás sa niekedy stalo, že ste si objednali niečo z internetu a neprišlo vám to. Ešte horšie je, keď ste zaplatili kartou online. Na aukro.sk sa vám toto nemôže stať, pretože chránia kupujúcich pred podvodmi a majú 100% garanciu vrátenia peňazí. Aukro.sk je niečo ako slovenský eBay. Môžeš tam nájsť čokoľvek a môžeš to kúpiť buď za pevnú cenu, alebo vo forme aukcií. Je to jednoduché, pozri sa. Ja mám rád videohry. Boom, Infamous jednotka, klasika. Momentálne je tam cena 13 centov. Ja môžem prihodiť koľko chcem, povedzme 17 centov. Aukcia končí za 3 dni. Ak do konca aukcie nikto nič prihodí, tak môže mať Infamous jednotku za 17 centov. Doprava je zabezpečená cez paketu, čo je reálne najlepší spôsob dopravy. Reálne, ak používaš ešte poštu alebo nejakú kuriérskú službu, tak bratík, ver mi, paketa je cesta. Aukro.sk má overených predajcov a veľký sortiment PC a hier za výhodné ceny. Čiže ak chceš nájsť dobrý tovar za dobrú cenu a nakupovať s istotou, tak nakupuj cez aukro.sk. Ďakujem aukro.sk za sponzorovanie tohto videa a pokračujeme vo videu. Určite ste si všimli, že sa aj kvalita zvuku zlepšila, a to preto, že som si konečne po 6 rokoch kúpil nový mikrofón. Je to Razer Siren Mini, nechám vám link v popise, ak by ste mali záujem. Gameplay bol natáčaný ešte na starom mikrofóne, čiže teraz spadne kvalita zvuku. Dámy a páni, toto je Muž pavúk, Sieť tieňov. Som zabudol, ako depresívne táto hra začína. Si predstavil také malé decko, čo si kúpi túto hru, sa teší, že jo, budem Spider-Man, hurá, môžem zachraňovať ľudia proste. Prvá vec, čo je Spider-Man depresia. O, áno, Spider-Man ho zachráni určite. Jop, tento typek je mŕtvy. Prvá vec, čo počuje, že je upičovaná Mary Jane. Akože strašne krásne intro, len túto trošku Spider-Man tým, že mal depresiu, mal troška viacej v piči asi. Reálne toto bola moja prvá hra na PlayStation 3. Reálne ja som dostal PlayStation 3 a toto som hral. A to hráme zombies, Call of Duty Zombies. Ora, ora, ora. To sú riadne komba, ale... Tento web swinging je celkom cool, len... A skoro ma, reálne casualne ma skoro rozsekala helikoptera. Toto je anime Spider-Man, reálne keby Spider-Man mal anime, tak takto vyzerá reálne, že aj ten jeho design je taký, akéby, jak je ten japonský Spider-Man, že fakt iba čokoľvek, keď vyťahne devinu alebo niečo a to začne strieľať chlapcov. Wall Combat, to už dole nebolo v žiadnej Spider-Man hre, že by si mohol ono na stenách bojovať. Aha, počkaj, viem Naruto ranovať. Toto je anime Spider-Man. Holuby ho zjedia? Strieľaj pavučiny. Kokos, tento Spider-Man pláče podľa mňa pod tou maskou. Chudák, ten si to neužíval. Všetko je v poriadku. Tento Spider-Man mi prejebalo mu hlave totálne. To je len mimo. Všetko cool a zrazu... Ale fakt musím uznať, že táto hra má asi pravdepodobne zo všetkých Spider-Manov taký strašne dobrý kombat, že máš tu Wall Combat, máš tu Air Combat, kam jak zničí toto? Kapusta. Kapusta nemá na moje Air Combat, šalená. Hovorím anime Spider-Man, tam není o čom. Aha.
Koľko som sa zmestil do toho auta? Ešte kus podsvičil, bo je skoro jak ja. Čo na mňa mieríš, ty piča? Oh, yes. Môže, kedykoľvek ma môžem zobrať, keď vyzeráš takto. Piča, teraz si na mňa mierila shotgunu. Rip. Rip, Peter. It started just like this. 4 days ago. 4 dní dozadu. He's back. Venom. OK, tu už si mal umrieť. Najprv ti stúpil hlavu a ešte nemáš rozbitú. Oh yes. Get ready for a world of pain. Hovorím, veľmi taký, jak keby japonský dizajn má. Každoľne po tebe hodím auto, brati, teraz sa ani nepohni. Tí ľudia v pozadu, jop, normálny deň. Prečo majú takú animáciu divnú? Keď už každoľne hodím po tebe auto, to vieš, že si piči. Chlapci, som back in black. Defeat Venom. Poď sem. Te pobičujem. Aha, čiže teraz si na stene a akože čo sa mám na teba pozerať? Tu máš auto ďalšie, páči. Ok. Koho Spider-Man zabil predtým, že Eddie je taký teraz? Koho Spider-Man musel reálne zabiť pred touto hrou? Že Eddie je taký, že jop, idem zabiť Mary Jane len tak. Bratik, ty si čo si? Ja obesím. Tu máš auto, nevšívaj si ma, len hodím po tebe auto. Got your birthday present. Čo to je? Nokia 3310? Real. Change suits by pressing at any time. Chlapci, akože tento oblek je tiež klasický symbol, len tento spin, že to vyzerá, neviem, tak japonsky to vyzerá, tak fakt, že anime Spider-Man. Ako z hudba, aké by mali umrieť každú chvíľu. No toto, akože na to, že to hrám na PC, sa to nejak nerenderuje moc, ten render distance, to vyzerá strašne prázdno takto z diaľky. Na PS3 si to takto nepovedám, aj tie ulice, nezostaralo to najlepšie, povedzme, ale kombat je stále dobrý. Graficky to vidno, že to je proste hra z roku 2008. OK, casualne Balaz a Grove Street majú cameo v tejto hre. MJ was getting her arm in a cast, and I was feeling lousy for not being by her side. But if she knew I was ignoring what was going on in the streets, she would have kicked me back out the door. OK, ja len budem pozerať, jak sa vy bijete navzájom a ten typek casualne strieľa len tak s devinou a dobra. Čas vás potriediť. Casualne kopne auto. Čo bolo cool na tejto hre, že si vedel kombinovať, že si mohol ísť takto a potom sa zmeniť a hneď dať do kopu a proste tak vedel si pokombovať tie symbiód útoky s klasickým oblekom. Že čo ma strieľaš? Čo, ty si oslepol zo mňa, aký som pešák. Wow, už trafiaš. Teraz ťa zaškrtím za to. Jaký pyšný na seba. Ja, to som ja, chlapci. No, dobre ma namodelovali do tejto hry, konečno. Konečno hra, ktorá má môj body type, ty kokos. Bratik, ty čo? Počkaj, zdvihnem auto. Ver mi, že tento Spider-Man je tiež vrah, ten ma piči. A mám vývorku, bo mám symbiód oblek. Pán policajt, postaram sa o vaše vozidlo. To je vaše motorové vozidlo? Treba ho odparkovať. O, pardon, pán policajt, žijete? Zabil som ho. So what brings you uptown, Spidey? Oh god. It was nothing. Tvoj acting tiež vie byť taký, že? Nechápeš? Good. Look for me in the park later. Dojdem v parku neskôr. Dobre, som to voice actoval v 2008. Upgrade, yes. Red alebo black. Ale ja poviem na black. Nejo rotáciu som odomkol. To je paučina a z paučiny viem získať tendril. Tak dáme si toto, lebo to má... To má ten istý sound effect, čo... Shattered Dimensions, holy... Jaj. Aha, Spider emblemy zvyšujú swing speed, že ako rýchlo lietam. Jo, to je ten istý sound effect, to je super. A čím viac ich pozbieram, tým som rýchlejší aj väčší held mám, to je super. Prečo to vyzerá, keby som plával jak delfín? OK, už aj vo vzduchu. Poškrabeme. Ako ja ľutujem každého jedného enemy, ktorý ma proste stretne teraz, lebo toto je brutálny. Troška fyzika nefyzikuje. Sorry, typek, rozbil som ti auto. Dobre, typek, te ostať v auto. Ja som ho zabil. Páne, požičam si auto, sete, kľude, všetko je v pohode, len tu... Počúvaj, nejde mi internet. Za čo ja platím, ty keňo vyjebané skurvete? Bežný deň v New Yorku, čo? Raz. Bum, kopačka, troch naraz. Insta vypínak. To je proste tí pedestriáni, to sú FIFA 23 modely. Reálne, FIFA používa rovnaké modely doteraz.
Kamo, ty si frajer, ty si ma obišiel. Len toto je škoda, že proste vidíš, že sa ten svet nerenderuje ďalej. No, bohužiaľ, nezostarlo to moc dobre, čo sa týka grafiky. Ale to je v poriadku. To hlavne ide o to, aby sme sa zabavili. O videohrách. Go to hit, kamo, ja tu normálne prvá visia. Dám si black suit a už tu ono, idem gengy zabíjať. Hádzať auta po gengoch. Počkaj, ja viem. Wow, to čo bolo, bratík, sa zle chytila pavučina. Dobre vyzerá, veľmi dobre vyzerá. Sa cítim ako nejaký špionážnej misii, super tajnej, vieš, že tu nejaká montáž, kde robíš research silný. What's up, my homie? You all in one piece? Man, how are you big time? Spider-Man sa pridal do gangu. Spider-Man v gangu? Kámo, vy ste v piči všetci, ľutujem enemy gangy. Spider-Man je gangster, hovorím, už iba čakám, keď vyťahne devinu. Okay, little dude, wait here. Jaký little dude? Bratia, ja ťa stále vidím, si sa neschoval. Webstrike, áno. Už vieme, čo sa stalo so CJom po San Andreas. Jo, toto je hlavná mechanika celej tejto hry. Toto je reálne... Toto je o čom tá hra je, proste webstrike. No a teraz vidíš tam tú prostitútku, no ty keď ti uvidíš prostitútku a už je si s ňou, tak ju potom musíš zabiť a... Si, že kde si zaparkoval? Prečo tam stojíš? Tam nemáš parkovať. Sundown, eh? Well, you got it, Sheriff Luke. Deputy Spider-Man will get that rascally varmint. Takéto vtipy sú cringe, ktorým ja neviem proste pochopiť. Písali ste mi do komentárov, že sa im možno neviem zasmiať, že prečo sa nesmiem v tých vtipoch, ale ide o vtipy cringe, ide vlastne o vtipy, ktoré sa nedá zasmiať. OK. Ty kam utekáš? Chudák. Ja som ho reálne tak rozbil, že z neho ostal aj iba krv, kámo. Čo len nechaj policajta. Jeb. No, ešte, že ste ma nezbili, pán policajt, za to, že som čierny. Tonight, at sundown, in the park, be there, or be square. Be square? You from Queens or something? Just show up or else. Aj chvíľu bol Peter Parker a potom ten black suit, že brať, buď tam inak dostaneš na piču. Normálne to bolo tak cringe, že tá hra to audio zalagovala radšej. Be there. Or be square. Ide o vtipy cringe. Dobro, spravím si z ľudí skateboard teraz. Zvoní mi telefon. Explains you turning into that other thing? That other version of you? Už pičuje. You saw that? Yes, I saw it. Tell me it's gone, Peter. Zložil. Don't have that black suit again. Zložil. It's complicated. It's complicated. Reálne ho mám na sebe. Get rid of it and then I'll talk to you. Come on, MJ. Then remind me when you are yourself again. Jaj, Mary Jane, ty upičovaná kurva skurvená. Chudák nedostal devinu. We had a deal. I gotta do what I gotta do. With or without me, my crew is taking down the seven. I said no guns. Najhoršie na tejto hre, že táto hra ti nepovie, že čo je výsledok, že keď si vybereš. Iba ti povie, že red alebo black. Red znamená dobre, black očividne zle. Ale keďže chceme gangy, aby boli spolu, tak si dáme teraz good decision. Ja. They were trying to make you guys kill one another. Hey, don't see no other way to end this. Frajerina. Hold on. Something's up. Oh no. Chlapci, nebudem si klamať, ale akože boli dosť od vás, že jej dali tento outfit, akože toto je insane. Funda, kam utekáš? Poď sa nechte, posexujem. Sex me now. Chlapci, keby mám aj tracker, vy viete, kam sa pozerám. Tam není o čom, akože... I must be seeing things. It can't be. Typek má ono flashbacky, že Willem Dafoe prišiel späť. Escorts. Není ona escort. Aha. Zelený škriatok. To čo sú za transformerov? A bum, a teraz skateboard s teba spravím. Tu ty kokos. Tento Spider-Man je brutálny. Počkaj, ja viem beatdown. Ja som zabudol. Kokos. Ja rešpektujem ženy. Toto je môj rešpekt pre... kávo. Táto hra je brutálna. Koľko tých simpov máš, ty kurvisko, jednolinou? Ja to si úplne vyhrala. Proste týpek ťa zobral na oktávke, prečo si myslíš, že si vyhrala? Teraz som troška mimo. Nezabúdajte, chlapci. Čím viac je jebnutá, tým je ten sex lepší. Čo je to také rozmazané? Adrenalín? Urazila sa a skočila. Au. Zlomila si nohy. Konfrontuj čiernu mačku. Tu som. Treba piť viac vody, keď ťa bolí hlava. O, ja som zle tlačítko. OK, ešte raz. Dobre. Bum. Ja, klasika. No
Dobré ráno. Jsem super, já tě zachrán... Najebem ti, zachráním tě ještě. Katastrofa. Aha, jaký kryb má. Kokozola má čistý penthouse. Kurvisko, kde jsi? Kitty. No vej, že ju neviděl. I was doing it for you. You would see that we were made for each other. Dobré, mimo, psycho. Totálně psycho. I still love you. Já cítím ten bič, ty sopal až tu, chlapci. Look, free to have fun. You do like fun, don't you? Chlapci, nie som expert, ale ja si myslím, že ho chce. Evil rozhodnutie je, že yes, chceme Black Cat. Toto je, že neostaje verný Mary Jane. Racionálne sa nad tým zamyslíme. Mary Jane, kurvisko, upičovaná, kuse jej niečo vadí, všetko je zlé, mierila na mňa brokovnicou, prepnutá mimo totálne. Black Cat, krajšia, trocha psycho, chce nás, má nás rada, veľké cecky. Jediné minus je, že je tak trocha mimo, troška viac, ale chlapci, vy viete, čo si ja vyberiem. A teraz si zatvorte oči, vieme, čo sa deje ďalej. Toto bol Spider-Man Web of Shadows. Bohužiaľ, Web of Shadows sa nepredával moc dobre, čo je veľká škoda, pretože táto hra je podľa mňa stále underrated. Je dosť super vidieť, že Insomniac Games sa nechali inšpirovať Web of Shadows. Reálne, posledný arc v Marvel Spider-Man 2 je čistý Web of Shadows. Dokonca aj tento malý easter egg je tam hodený. Shaba Games dokonca pripravovali pokračovanie na Web of Shadows, ktoré by sa volalo Spider-Man Classic. Máme tu ešte nejaké concept rendery a hra nemala byť open world, ale skôr na levely, ako k koncu každého levelu by bol nejaký ikonický villain ako boss. A dokonca Wolverine mal byť ako hrateľná postava. Bohužiaľ v roku 2009 počas vývoja tejto hry Activision zatvorili štúdio Shaba Games a licenčnú zmluvu dali štúdio Binox a tí vytvorili Spider-Man Shattered Dimensions. Na túto hru už som robil video, čiže ak si ho chceš pozrieť, tak klikni sem.